Žena moja, Robo mi dnes doniesol traktor zo servisu. Idem dnes pokosiť tú lúku. Dobre, môj milovaný. No došlaka, ten, ktorý mi opravoval traktor, mi neopravil poškodené koleso. Idem sa pozrieť do garáže, či tam nemám náhradné. Do keľu, nemám ho tu. Robo... Čo je? Máš doma nejaké náhradné koleso zo svojho traktora? Nie, prečo? Pokazilo sa mi. Však si ho mal v servise. Ten opravár mi ho neopravil. To je mi ľúto, ale teraz idem na korunku Božieho milosrdenstva. Dobre, ahoj. Žena moja, koleso sa mi pokazilo. Ako sa to stalo, drahý? Opravár mi ho neopravil. Hovorila som ti, že ho nemáš dávať opravovať k ním. Dobre, budem ťa od teraz počúvať. Idem do dediny kúpiť iné. Dobre, opatruj sa. Dobrý deň, ako vám môžem pomôcť? Dobrý, môžem si u vás kúpiť koleso na traktor? Prepáčte, ale máme vypredané. Ďalšie prídu o týždeň. Ale to je neskoro. Ľutujem. Dobrý deň, pane. Môžete mi prosím vás požičať 20 korún na nivu? Dobre, tu máš, dobrý človek. Kúp si nivu. Merci. No ahoj, Dušan, jak si vyriešil to koleso? Nie, dobre. Nikto nemá koleso na Lamborghini 955 DT 1992. Škoda. Mimochodom, bol si v kostole? Nie, prečo? Myslel som, že mi pripomenieš, aká bola kázeň. Ni do kostola som nestihol ísť. Mám veľa práce. Škoda. Tak nič. Možno preto máš smolu. Ahoj. Drahý, pomodlila som sa za teba, ruženec, a našla som to koleso. Kde bolo? V stajni. Oj, ja trulo, zabudol som. Pomohol som. Vážne? Áno, pomohol mi. Ďakujem. Idem teda teraz dokosiť tú lúku.